Počúvate fan rádio, našim hosťom je Rytmus, ahoj. Zdravím vás, pekný deň. deň. Už, už, už. Tie tvoje prezivky, ktoré máš, ktoré sú naozaj akože, ultra vtipné, to vzniká nejak spontánne, pracuješ na tom, máš nejaké vývojové stredisko a hneď ďalšia otázka, či by si aj nám vedel nejaké poskytnúť na nás. Spontánne, strašne spontánne. Stra a väčšinou prezývka. alebo väčšinou všetky tie slengy, ktoré sú také, že legendárne, tak to už možno aj niekto povedal. Mm -hmm. Ja som to hneď načítal, začal som to opakovať a keď sa to chytí viac ako týždeň, tak už viem, že, je to tam, že, že to máš. Že to všetkých. A niekedy ja si pamätám, že keď sme uvádzal som misku a prišiel si z Technotronic Flow vtedy a ja som ti hovoril, že a ty si sa ma pýtal vzadu v zákulisi, že, že akože jak ťa uvediem, že, že, čo, že čo, poviem. A ja hovorím, že asi poviem, že diamantový čávo. Mm -hmm. e, nie, ja, že piešťanský ty, ty, si mi povedal, nie, povedz radšej diamantový čávo. Pamätáš si na to? Niečo také sa mi Hej, hej. Ale... No, to znamená, že, že teraz keď povieme diamantový čávo je to OK, alebo už je to, ú, to je strašný old school. No, tak je to old school, ale je to OK. Sedí, je to, to. Okay, sedí no. to. Sedí to. to stále. Dobre. OK, tie naše prezývky no. na iných ľudí, neviem, ako to máš, ale keby ti spontánne niečo napadlo, tak pokojne povedz. vykrikni, vykrikni prezivky, Ale ja chodím... to tak nevzniká, že vie, že povedz teraz, že do. To... Ale dobre, tak ale vieš. na mňa si povedal že čapuťák. <laughs> Nie, čaputa sa Starý čaputa. <laughs> Mne raz povedal Maroš Molnár, extrémne premeny, že som plameniak. Inak trošku... Ale, ale lepšie by to znelo, keď by plameniak. Plameniak. Plameniak je také, ano, to star, sa Starý tak... hrbatý plameniak, Dobre, ok, mm -hmm. to by sme mohli mať. No, čo sme s tebou chceli riešiť, je to, čo aj Saifa naznačil, že ideš, ako je to tak nazvané, že robiť ano announcera. Áno. Uh -huh. Je to v podstate moderátor. Ako sa pripravuješ? Zatiaľ bízim. nejako. Tak, ale už by si mali no, mal, to mohol by piatého. si sa začať, no, tak ale piatého, viem, no. že tam máš povedať, že modrý roh odtiaľ a odtiaľ uh -huh. má toľko a toľko zápasov výhratých, uh -huh. prehratých uh -huh. za taký a taký gym. Prepač, budeš si to pamätať, alebo budeš mať moderátorskú kartičku? Mať. Určite to asi musíš mať, ne? Ako je to Aj lepšie? Budem si to pamätať. Počkaj, je, je, to, barlička nejaká, ale... Však ten UFC ten čavo to má. Ale Bruce Buffer však tak sa volá. Buffer sa volá však, Bruce Buffer? Áno, to je Bradynač toho ktorý uh, robí toho hlasovateľa, ale v boxe. A, a, áno, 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 oni sú, sú dvaja bratia, a sú fakt akože legendary, hej. Uh, uh, let's get ready to rumble! No ale. a hovoríme teraz o takom an announcerovi, alebo neviem, či je na to announce, slovenský slovenský announce. announce slovenský výraz. Lebo to announce je oznámiť, okay. to je vlastne okay. okay. oznamovať. Oznamovateľ MMA zápasov v klietke. Čiže tam treba tak ako keby natiahnuť to meno, alebo niečo zakričať. Uh -huh. Aj na to, to si pripravený povedz mi hoci, aké meno, a ti to predám. Maria Rázusová Martáková. Maria Rázusová Martáková! Dobre, a hm? No. Do? Čimrava, čo čimrava. kto, kto, veď no? nepadnú, Iďme, čo, čo Staral čimrava? sme v slovenskej literatúre. Takže... Slovenská že... literatúra. No. Čimrava je meno? Uh -huh. Áno. A mám povedať, že Čimrava? Áno. áno. A ona ide z ľavého rohu teraz. Maria Mária Rázusová, zpráveho... že z tímra... ľavého. Počkaj, nie. Čimrava. Tak to musí byť. Tak to je dobré. Čimrava! Výborné. No, to... ale už stačí. Asi tieto dve ženy v klietke. Je to <laughs> A je to vybavené. A z toho máš stres napríklad? Nemôže, Počkaj, ty sa rozprávaš s Vyeščo, rytmusom, čo ti šíbe. Ale, no? Vieš čo, najrejším to teraz vôbec. Ale budeš mať, že ja neviem, že tr- tréma, také niečo? Ja si myslím, že m, vieš čo, dobré je, že, že už som to videl, ak sa to robí. No. Mhm. Dobre, takže ako ja som tiež videla v seriáli, ako operujú srdce. Ale toto je niečo iné. No. Veš, je to aj úplne niečo iné ako fight. Ja viem proste, myslím si, že to zvládnem. Lebo myslím si, že to zvládnem, pretože na podiu som stal veľakrát, aj pred ľuďmi som ako niečo teda hovoril, čo som chcel. A keď človek vie, čo chce povedať, tak si myslím, že by to v problém. A trému uh -huh. si niekedy mal, alebo kedy si mal naposledy trému? Niekyť trému som nemal. Ahoj, v a keď si sa myšiel na rozhovor? Po, počkaj, no? keď sa na niečo pripravíš a no. dôkladne sa pripravíš. Tak nemôžeš mať trému. Môžeš, ale viem, mm -hmm. že... Horšie by to bolo, keď som sa vôbec nepripravil. Začal by som mať úzko z z toho. Mm -hmm. Ale úzko som mal pred zápasom. Ale to je zás úplne niečo. No. Ale čo... tak to si bol dobre pripravený zos. No Ja si myslím. No, no tak počujeme. Dajme si pesničku. Dajme si ten Eiffel 65, lebo na to, na to sme s Paťom pretancovali. I have a blue house where the blue now, where the color. Máme niečo, dá. si to? Ježiš, to bola naša prvá spoločná stanovačka. No. Kde som bola ja? Vieš, ty si stopovala vtedy. Vtedy si stopovala a si sa vlastne prefačila až do Prešova. Nevyzliekaj sa, Paťo. Je mi horko. Teraz ty vidím máš... tie plecia našlahané. Počkaj, to je tá, tá, tá romácka krv, čo ty máš. Vieš, že tebe je teplo, ty máš stále karibik. Vôbec, ja odtočujem mražku, to preto. A inak to je A, za... Ja som ano. začala, chcem... A kláskuješ medzi nohami. Ja. Stále tu sedíme s Patrikom Vrbovským, a.k.a. Rytmusom. Bavíme sa trošku aj e, mimo éter, pretože 5.11. v Mestskej športovej hale v Trnave bude sprevádzať zápasmi fanúšikov na Fabrik MMA. To znamená, že bude ten e, vlastne, enaun ser, e, zadelovač, ako sme to nazvali? Ohlasovač. Oh, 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 ohlasovač. ohlasovač, asi spolu s Atilkom. Teda, dám... Atilka je tam riaditeľ. To je už firmička. Ne? Lába, Atila, ty, si, ty, tam, ty si vlastne tam nejakým spôsobom, že je tu napísané v našich poznámkach, je to tvoje dieťa. No Jasné, že toto podujatie. Mm -hmm. Spolumajiteľ. Spolumajiteľ. A on, Atilka, čo tam bude robiť? Zabávať. Podľa mňa, tak Atilka tam môže robiť hoci čo, ale však <laughs> áno, lebo tak on je výrazná postava postav MMA. Uh -huh. A ja si myslím, že to bude komentovať. Ale aby uh -huh. ti nezobral tenisky za nejaké. To, daj si to nevadí, to už nevadí? dohodnutí. To ste dohodnutí. Jasne. Inak mohli by sme si pustiť taký zvuk, ako to znie, lebo možno nie všetci Aha. ľudia sú úplne zorientovaní, čo taký ten announcer robí, alebo ako to má asi znieť. Už sme v tom prvom vstupe trošičku načali, ale máme tu aj toto. No, toto je Bruce Buffer. si to natiahnuť. Áno, naťahnuť. Potom, aby tam bol si ten testosterón. A, áno, áno. To je tak, než, najdôležitejšie. A ten si picháš, alebo jak, jak, to, jak sa pripravuješ? No tak, jak ty, Adol. Ja Prirodzený Už, ty Poprát, že ja mám že čím som starší, tak uh, mám ten hlas taký... Hlbší. Za moje éry to bolo všetko inak, bol! <laughs> vieš, proste, ja nechápem, aha. že kde sa to zjavilo. Ale a že tam Teraz som ako posledné skladby mm -hmm. a zrazu, wow! No, ja som bol sám, zo seba prekvapený. Aha. Lebo keď som to chcel robiť ako 30-ročný, tak to bolo trápne. Aj teraz je to trápne, ale teraz je to aspoň, že to nejak znie. autentické. Aha. Ale počkaj teraz, ako, sorry, ale, ale bavíme sa, pred pár týždňami teraz mal Eminem 50 rokov detska. No. no. A? To len tak ako že by the way, hej, že, že mi to prípada, že to už je neuveriteľné, že, že Eminem mal 50 rokov. Hej, ty si hmm. tiež, ako, všetci sa blížime, už aj... Nebuchaj už aj Kabrňák sa blíži. <laughs> už aj Kabrňák Adel sa blíži k nám e, trošku, tak to je tak ako e, na okraj. Dnes ale... podľa mňa inak od 50 rokov. No, je tak, toho, to je tak všetko všetko tiež môj obľúbený no? môj obľú, môj bojovník. obľúbený rapper. Ale ty budeš aj boxovať. Tesne po Vianociach však. No, áno. Ma, máš zápas naplánovaný? Mám ho naplánovaný, ešte podpísaná zmluva. A s kým? Nemôžem to povedať, ešte podpísaná zmluva. Aha, OK, a je to niekto... Ale poviem ti to mimo... Dobre, a hýkneme teda, že, že wow, že cool? Mm, ja si myslím, že je to veľmi cool. Dobre, super. Niekto sa zahraničia? Áno. A okej, okej, zatiaľ toľko. Hráme HD, na koho myslím? Že môžeme sa pýtať ďalej? No, Je... s Milošom Zemanom, českým prezidentom. <laughs> Dobre, ale ja sa úplne neorientujem v týchto veciach. Áno, tak ale pýtaj sa. Si tu s dvomi chlapmi konečne. Ktorý... A ty sa v tom orientuješ? Čo sa, pý... sa pýtaš? Keď, keď myslíš, že Saifa by mal na to, aby sa išiel niekam, niekam takto... No, jasne. Ale ja ti poviem od aj za byť. Patrika, že však, keď sa, na to je šport, sa na to pripravíš, no, to berieš ako bitku, ale ne, nie je to bytka. Neberiem to ako bitku. Pozor, my sme sa aj s Atilom o tom veľa rozprávali no, rozprávali. že byť. No tak byť, no tak Povedala A, si byť. Utkání nastane nejaké, <laughs> nastane, ale že kto by bol zo slovenského showbiznisu v tvojej váhovej kategórii? V, v mojej váhovej? No, to... Jano Tribula, píco. No. V váhovej... ale, alebo, alebo počuj, ja viem, že akože, predstav si, že ja versus Kazma. Pohodne, úplne. No, alebo no? ja versus nejaký... A ja versus Leoš Mareš, počúvaj. Aha. Úplne v pohode. No. Ja som už vyzvala Eriku Judiniomu. Hej, a? Nič. A tak vy mňa nie ste mňa. rovnaká de dekáda pravdepodobne, vieš, tomu <laughs> Okej. Okay. Ale počúvaj, keď sme sa bavili o tom otužovaní, a to ty robíš ale, že pekne dlho. Hm? Odkiaľ berieš studenú vodu? Neviem, je pekne dlho, ale začalo to pred tým covidom. Boli odporúčania, že keď chcem, aby som bol odolný voči chorobám alebo zápalom alebo takýmto. A do toho som vlastne še aj trénoval, tak uh, videl som chalano, že otužujú. Tak som to skúsil a nejak sa mi to zapáčilo a mám doma takú chladiacú... Vaňu? Tak no, takú vaňu, kde si nad stupne a idem, že každý druhý deň. A koľko stupňov mhm. má tá voda? 10. Pekne, pekne. To nesmieš riešiť. Dobre, tak bola ako som že teraz tretí chvíľka... raz v jazere. Á, tretí a raz To riešiš. No. Nie, neriešim. Pocit, že... že ke... ah, niečo ty sa tam uh -huh. hoď a nemyslíš na nič a domové ani nevieš. Však len idem to je... tam. Začne si to vychutnávať ako teplú vodu. Ja. Ale nie, len to je, vieš, vy neuvažujete nad ničím, no tak to je jasné, že sa tam buchneš a nad ničím neuvažuješ. Ale ty, čo ja máš ja no. no, a... Áno, ty, čo filozofuješ v kuse, tak ty nevieš. Teraz prečo ma urážaš? prečo nie? To, Dobre, si sa Ale tým tým ja to riešiš, tak hej. tým je to horšie. Ale ja to až tak neriešim, ja som len teraz Adele, začala. Ale riešiš to? Dajte mi pokoj, som sa chcela opýtať <laughs> niečo. Sa môžem na vás vypadnúť. Pýtaj sa ty. Ty, čo si z teplej vody prišiel. Čo, urobený? <laughs> <A> ty, <nie? laughs> Takže tak. Uh -huh. žiadny, žiadny výmhov ani nič. Nič. Však aj, jasné, veď to by si musel... Všetci mi odporúčajú knihu, to sa mi nechce čítať. Idem do vody. Podľa a... seba idem, ja to cítim. No dobre, ale tak je možno ako dobré mať nejaký ako že, že si o tom niečo prečítaš, že čo je naozaj mm -mm. dobré. OK, ty, ty mm -mm. si úplne príroďak. Úplne tomto, podľa seba. Že podľa a, seba. A prvýkrát si koľko vydržal? To ani nemá byť takto, že koľko. Veď sa pýtam podľa tvojho pocitu. No však najprv som išiel, že som sa predbiehal, že a, dneska som dal 2 minúty. Mm -hmm. Ale dneska som dal 4 minúty. A vôbec to nie je o tom. Ja neviem ani na koľko idem, ja idem podľa pocitu. Že keď cítim, že, že to, že že som pre Niečo že už je doba, dosť. Že už je dosť, alebo uh -huh. že už cítim taký ten chlad nutorný, tak si poviem, že stačí. Ja Dobre. si myslím, že to môže byť tak max 2 minúty, do 2 minút. A, a, a ja, ja si na tiež ide... Vôbec. S... Uh -huh. Ale boli aj niekedy nohy, ja som povedal, že pomôže jej, uh -huh. aspoň, že keď sa do pol pása dá do toho, do toho hľadia sa boxu. Čo má asi, ja neviem, cievy, uchaté, neviem. Aha, okej. Okay. Pardon. <laughs> to si tiež ináč úplne no, zaujímavé informácie. A každý druhý deň. A ten každý prvý Toto, deň. Toto keď bude počuť, tak kámo, vieš, <laughs> ako dopadne. A vieš, čo tu o tebe povedala? Inak ja, áno, na to. inak áno. Inak, inak, áno. Akože náloži... a mimo Eter to bola, fú. Nie, zviš, tak bolia nohy, tak je moderátorka. No jasné. A ona je tiež, ty si tiež moderátorka, bolia ťa nohy? No a povedz... Samozrejme, mám ja, samozrejme. No, dobre. Keď totally. to išli takto, tak ťa boli, ale ja já... to... to, to už... Vy transky nie, to, to tak... nie, Ja som stále v procese a ja sa teraz môžete cítiť do komunita, keď s srandu? No, inak, ale presne. Ale, ale... ale, ale dobrú. ja som išla do komunity. A ale... No, povedz. Je to tak, ja si už na to dávam pozor, lebo tiež boli takéto srandičky, srandičky. Áno, áno. A odkedy som robila rozhovor s takou akože veľmi, veľmi sympatickou, múdrou, transrodovou ženou. Ja tak ti presne poviem, sami... pretože toľkokrát mi robila kávu a toľkokrát som na to myslel. No, že no. si už tak dávaš pozor. Áno, zrazu, Ale nie z nejakého pocitu také akože slušnosti, ale že to fakt inak cítiš už. Hej, no? hej, hej, hej. Ale zo mňa si môžeš robiť strandu, dokonca aj ona povedala, že si... Liberty môžeš. Liberty sa volá. Áno, Liberty. Áno, áno, pozdravujeme ju. Pozdravíme, Libinu. Videla som aj pár dokumentov. A, aký máš. No, no oslovilo ma to, že, že je to dosť podobné, keď si šikanovaný niečím. Uh -huh. Ja som uh -huh. bol tiež a som to precítil. A vôbec mi to tak nedošlo. Že, že si to vnímal no. ináč, než si pozeral nejaké filmy, aby no, si pochopil no, no, no. nejakú skupinu ľudí Určite. Neviem, čím že, že vo filmoch boli náražky alebo no? všade uh -huh. v médiách. A... Prepač, čo si pozeral Disclosure na Netflixe? Tento film Videl som aj na HBO, aj hoci kde, vieš, ak vyrastajú tie deti, alebo ak už je niekto dospelý a ho či trpel, alebo potom celou tou históriou, že ako je to dneska, ako to bolo. Ako je to nastavené aj médiami. Uh -huh. a, a, a prečo si to vlastne vôbec pozrel? Čo ťa k tomu doviedlo? Že povedal si si, ja to chcem pochopiť, lebo mám nejaký divný pocit z toho. Videl a... som trailer asi. Uh -huh. vieš? Tak, tak je... áno, ale nemôžem to ja, pochopiť. Ja som akože dosť s tým z toho, že mám... Mňa... Že... Ja ako kvôli ako rómstvu. Aha, okej. Okay. Uh -huh. Vieš? že vôbec komunity, ktoré sú nejakým spôsobom no, je, tam, je tam ten istý uh -huh. princíp, že presne, že keď sú nejak médiá nadstavené a berú bežne, že vo filmoch ukazuje, že si z toho robia srandu, tak potom ľudia to akože tak berú, že moje z toho robí srandu, ale, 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 vôbec sa nevžívajú do toho, že jak to bere ten. Áno, inak ja trošku, trošku, ako keď pôjdeš do histórie a pozrieš si archív, Adela Show, že, ale aj to, čo, hrozne, sme, to, čo, čo my sme rozprávali v ranej show, ano. tak v dnešnej dobe by to bolo no. chúha, by, sme išli ako úplne, úplne mimo. Ale to mimo? Je teba, tak? No ja si myslím, že sa spoločnosť trošku tak ako, ako keby mudríme posúvame sa vieš to čo bolo v amerike to aj sociálnymi sieťami na 100% určite jasné jasné ale myslím si že čo, v čom sa asi zhodneme a že ťa vnímam tiež tak že teraz nie sme opatrní vo vyjadreniach lebo nechceme byť politicky nekorektní lebo sa to nepatrí ale že inak sa vciťuješ do tých ľudí že to že to sú ich príbehy určite, životy určite, no určite napríklad a ty napríklad poznáš uh, združenie cesta von uh, ktorá sa venuje práve romským deťom v osadách Počul si o nich. No, inak to by si mohol o tom počuť. Aj, aj... No, viem, že niektorí ľudia, o ktorých som, ktorých, od ktorých by som to neočakával, tak som sa zrazu dozvedel, že sa tam ako angažujú. No, čos... napríklad, Verča sa tam angažuje, ty sa tam angažuješ. Ale že čím e, poznáš? Nepoznám tento no. názov. Mhm. Cesta von. To sú vlastne... Vlastne celé je to len o tom, že, že von sa tie decka dostanú jedine tak výchovou a vzdelávaním. To znamená, Jasná, že vlastne starý. tieto omamy sa vlastne starajú a vzdelávajú tie decka a tým pádom tie decka proste. A môžem rásť, povedať, no? ak ti nevadí, že ti tu rozprávame my, <laughs> my, my no to. Ja rozprávame. to Ale ide o to, že hlavne v tých, v tých osadách alebo teda v sociálne znevýhodnených skupinách uh -huh. tie decka od 0 do 3, kedy sa najviac vyvíjaš, uh -huh. kedy sa ti najviac akože vyvíja mozog a všetko, ten, ten, ten základ uh -huh. sa tam, kde sú najviac zanedbané, nevideli. A ide to z pokolenia na pokolenie, Nevideli v živote farbičku, nikdy sa nehrali s kockami. Potom idú do školy alebo do škôlky a sú absolútne že tam, že veľká výluka áno, áno. nejakého základu uh -huh. a oni chodia po rodinách a vlastne sa tým deťom venujú a sa ukazuje, že potom, keď idú do školy, tak už sú rovnocennými partnermi. Áno, a to je jednoduché venovanie sa. To nie je nič, to nie je, že Montessori metóda, ale uh -huh. to je len venovať sa a to, čo presie, to, čo oni čo neza si hovorila. Nezažívajú. No, tak nezažívajú. Tak to sme ti chceli povedať. Že... No, ja to strašne cením a veľakrát som tiež nad tým premýšľal, že čo by sa dalo zmeniť. Bolo uh -huh. uh -huh. to, je to dosť tie... podobné ako v Amerike, keď boli Černoši Trevors. Inak takto som ani neočakal, že takto vážne sa budeme normálne, že Ale Ešte nie, že to... to je dobré. Môžeme potom pokázať o tom. Ja <laughs> mňa ja tom... to pravdu povedať dosť zaujalo, že si Rytmus pozrel filmy o transgender komunite. A však vy si myslíte, že pozdravím iba repové. Nie, ja, nie, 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 pozor. Ale... No, alebo, alebo tancujete na balkánske piesne. Ako... <laughs> s, jas, <z> Jasminou. <laughs> tancujete na balkánske piesne. Hajde, hajde. Nie, ja, ja, si pravdu povedz, ne, ne, nerobím žiadne nejaké predstavy. Ani ale ilúzie, to, o tebe? ale, ale, lúzie, ale, nie, ale, že táto téma je tak špecifická, že si myslím, že veľká väčšina ľudí sa tomu vyhýba. Mm -hmm. Že to nie je štandard vôbec sa nejak vedieť vcitiť do nejakej veľmi špecifickej komunity. No. no, zahrajme si nejakú Môže písim, to a... vekom. Myslíš? Mm -hmm. Človek je viacej otvorenejší a... Si otvorenejší? Určite. Menej, a kedy sa Menej, nanevaný, sa atvárať, menej, menej agresívny, uh -huh. menej dotknutý. čak uh -huh. to ide vekom. Vieš, ke... Ale... A nie u každého inak. Pozor. Nie, keď sa zasekneš... Uh -huh. A, to môže ešte Víš? sa zhoršovať potom. Úplne. No, no a dobre, s tým ale, ale, potom. Ale, ale, ale fungujú na Slovensku a tento rok bol špecificky v tomto všetky tieto repové vojny vaše, také tieto prekáračky. Vieš, že hovoríš, že si... Neberiem to, že to bolo vojna. Ja som nie? smial na tom. Okay, okay, okay. Dáme si to v bolo, Ak to bolo pre nejakou vojna, ja som na tom smial. Okay. Poďme k tej hudbe. Rok 2021. No, aký bol rok 2021? Z hľadiska zvukových nosičov a ich predajnosti. Mm -hmm. A nej 2022? Mm -mm, to sa ti len zdá. Nie... Počkaj, teraz to fakt, sa o ja za 2021. Áno, sa za minulý rok, vieš. A ja som vyhral? Či kontrafakt? Uh... Počkaj, minulý ja týždeň... Ja som počul 29. Dámy a páni, počkaj. Ja som to najpočul. Announcer, dámy a ja páni, minulý týždeň ja získal ocenenie SOZA za najpredávanejší zvukový nosič za rok 2021. Výťazy boli dvaja. ja. A, Kali, okej, okay. to je nič. A KF za KF ako Rolls. To si nevedel? Nie. Čo by sme ti ešte a, tak čo, povedali? A čo tá soza nemohla ti to oznámiť? To my sme prví, ktorí ti túto bolo informáciu hovoria? Podľa pozývali. Veď bol však, aj... no? Bolo nové oficiálne udelovanie z Áno. Ja no, tak to ty, ako ty máš Ty nemáš zahltený mailbox? Mám, mám, mám. Asi zahltený, no. Nepozerám to. Uh -huh. Ty máš aký mail? <laughs> Rytmus zavínaš. No, Rytmus. Uh, či... Máte novú pesničku? To tiež možno nevie. Áno, ne, máte inak to novú viem. pesničku. Nemusíme. Áno. Alebo teda nemusíme. A chystáš sólový album? Presne tak. A, to sedím. Kedy? Lebo blížia sa Vánoce, len aby si vedel, že či to stiháš vtedy, alebo to budeš riešiť až Víš, potom. Čo, teraz som sa tak rozbehol, že som urobil také, že štvrtky po polnoci. Uh -huh, uh -huh. a skôr kvôli tomu, že či sa hecnem a každé dva týždne urobím novú skladbu ale solovo. Uh -huh. Lebo ja som od 2016, keď som vydal posledný solový album, som nerobil nič, iba fíty. Áno. Že spolupráce vieš. No. Ja viem. Takže som, ja keby si solovo, že všetko dokázal a hovorím si, že nejsem že nahecovaný, ale uh -huh. zrazu... Presne ubehlo pár ročkov, uh -huh. už sa cítim taký zrelý, stal som sa otec a cítim, že tá lirika a všetko, alebo mám taký iný prístup k tomu a začal som sa tak roztrenovávať teraz pred tým albumom uh -huh. a tým som chcel vlastne povedať, že ja neviem, či ho vydám tento, tento, tento robežte, rok ešte, uh -huh. ale kľudne sa to môže stať, lebo už som natrenovaný a viem, že dokážem urobiť za noc. Regulárnu skladbu. Ty si dával aj svojim fanúšikom na Instagrame možnosť, že píšte mi témy, že, že čo Presne. by ste chceli, aby, o, že o čom by som repoval, Čo ťa čo tak tam nejak uputalo? Alebo čo ich trápi, alebo čo, o čom by chceli? O čom by chceli pesničky? Jakože celkom som bol aj sklamaný, lebo oni chcú také akože frajerské témy. Že Aha, okay. Že daj to, že už nič nemusíš že, že si pán a alebo že si mm. Prometeus vieš, a takéto všelijaké mm -hmm. one. Ale, ale to... nie, niektoré témy boli fakt, že dobré. Typu mm -hmm. Či nespomeneš si teraz? Nespomeň si, ale... Mm -hmm. Ale boli, zaujali. Boli, vieš? Okay. Ty napíše, že dajte tému a objaví sa tam asi 300, 300 tém. Jasné, mm -hmm. a z toho treba vybrať nejakú Presne. použiteľnú. Ty máš vianočnú pesničku? Nemám. Lebo Robo Opatovský sa pýta, či by si nešiel na fit. Vianočný čas, Christmas time. <laughs> to, a to, je to, je to spieva? MC Erika Barbara. Tomu ver. Tomu ver. A nechceš vianočnú pesničku? Vieš, akože možno no. aj tak. Lebo je také nie? že, že som zdobil. Vieš, pamätáš, Jasné, si, pamätáš tačkaj, si, som to zdobil, si bolo, to, bol, to bol tvoj ksich, a ty si držal takto akože vianočné gule, a tam bol som zdobil. Ja, to. A, vidí, a ty máš ja. rád Vianoce? O, pri mojej žene som sa zvykol uh -huh. a začínam mať Vianoce rad, radšej a radšej. Tak rodinne? Uh -huh. No tak malému. on je chanuku. No, Predtým som OK, tak možno, že časom príde, ako, vieš, tá Vianočná pesnička nemusí byť že no, to nie je, patetická, že alebo Ale ja som, že nejaký problém. No? To je otázka, podľa mňa... Tak to je moja objednávka napríklad. No, že chcela by si. Mm -hmm. Jako pre teba alebo pre všetkých pre všetký. Nie pre mňa im. Je to drahé? Nie, vôbec. Vôbec, vôbec. Ale nie, nie, by fajk, vôbec. nie by to, ne, ne by to ne? Akože, keby si prišiel s vianočnou nejakou fakt pesničkou, ja by som sa vôbec ako netrápil. Bolo no. by to super. Bolo no. by to. Je to dobrý nápad. Tak skús nad tým pouvažovať, lebo to môže byť aj výsledok tohto rozhovoru. Akože chcel som, ale chytal som na to averziu, lebo viem, že to robí veľa ľudí, mm -hmm. že si nachytajú videnia. Mm. Lebo Vianoce. Presne tak. Ale zas... A ja som zase taký úplne, že opačný, že keď vidím, že niečo je masovo alebo niečo také nesofistikované, tak mm. akože dávam úplne, že... Čítam blog. Dobre, ale keď to na teba príde vnútorne autenticky. Nemám problém. Tak uh -huh. potom to aj bude... Um, aj celoročne uh -huh. funkčné. Inak ja som sa ro zamýšľal nad tým, nevieš, či ťa už niekto recitoval na Hviezdoslavovom Kubine? Lebo... To si nemyslím. Nemyslíš? Ale na YouTube by ma hocik recitoval. Lebo môj muž vie všetko na spameť a ťa začal recitovať. Nie vieš, že vieš, uh -huh. repersky, ale bolo to také... Dobre vím, že sa na mňa pozeráš. <laughs> jaké mám tenisky. Vieš, <laughs> zrazu že uh -huh. povedal. Ale že, že úplne iný kontext. Uh -huh. No. A to nie je vlastne otázka, to bolo len také no, rozpamätanie šiek. sa na situáciu. Inak Dámy. veľmi veľa vlá, v rámci tohto rozhovoru neboli vlastne otázky, mm -hmm. že sme tak ako, ako keby rozímali. Ale ty sú so všetky otázky dostal. Počkaj, kde no. je, ja? v, v akom je štádiu scéna? Ako, ako hodnotíš scénu? Ty ako, lebo máš aj na prívesku goat, to znamená máš tu kozičku, čo ti dal Separ, <laughs> Máš tam kozičku. takú kozičku. <laughs> Takže že v akom štádiu je scéna? Aká? Uh, graffiti. Reperská? Reperská, presne tak. Podľa mňa, ako každý si je svoje nejak. Že v zdravom, v pohode. Uh -huh. Super, super. Uh -huh. Aj ťa bavia nejakí ľudia, ktorých na tej scéne stretávaš? Že ich počúvaš? by som to povedal, že dneska už je všetko keby zadefinované a každý vie, že podľa čoho má ísť a ide uh -huh. si to dobre. Kedy si to bolo také hľadanie, že každý skúšal a čo by mohol priniesť a takéto. Ale dneska už si myslím, že už je to také zadefinované a každý má svoju platformu. Uh -huh. Dokonca si myslím, že dneska nemusíš ani robiť kvalitné veci, ale byť pravidelný, uh -huh. mať kvantitu. Uh -huh. To znamená, že nemusíš vedieť až tak repovať, ale normálne máš presne že svoj YouTube kanál, a svoj ideš. Spotify uh -huh. a každú nedelu tam dáš vec. Úplne jedno, o čom repuje, že či rímuje, na jeden rím, že tomu ani nerozumieš, alebo lo Čo, Ale je to tak. Ale je to keď tak... inak, ako, keď, keď si to zoberiem, že to je fakt, ako to je taký pressure na teba, taký tlak, že vlastne musíš stále niečo kreovať, musíš stále niečo akože vyvíjať. No, ale preto tie texty sú úplne iné, že mm -hmm. oni dávajú, že práve teraz sedím a dotkol som sa lyžičky a ju pokladám a dám si teraz iPhone. Vieš, a, že proste mm -hmm. tie texty sú, keby si videl, že to, že to repuje, keby... No, povedať, že na mieste, keď tu bol freestyle, už sú na také texty, ak boli kedysi. Že ja uh -huh. si dal témy nejaké spoločenské, uh -huh, uh -huh. alebo to, čo sa deje medzi mladými alebo staršími, však to je jedno, že už vytratili sa také spoločenské témy. Uh -huh. A veď to je ako s Gogom, keď sme sa bavili, už je to be real. Že v tej danej chvíli, čo sa uh -huh. deje, tak to vlastne no. odfotíš, odrepuješ. Úplen, že, že, že tak, že... tak to je. Tak to je. Uh -huh. tak to a tie pamätné texty, aj každý, kto ma disoval, dorokalizal, pisomar, to už sa, sa somár. Ja, ťa, ja, ja ťa ťa bude, A? A -a. no tak dneska, keď je aj niekto nasratý A -a. s prepačením, A -a. tak je čudný. A, -a. A čo odkazuješ tým, ktorí ti hovorí, kde je ten starý rytmus? Lebo v sedečkách. To... No, no, jasné, no. inak. ja to na, akože na, to vždycky odpoľa, to že je... k bráško, že si ho pustí, keď si starého Ale no, ja chcem starého rytmusa späť, ja chcem starého nahnevaného. No, tak ten človek, no, tak, človek sa neposunul. Tak, tak si jasné, tak keby si teraz mohol, tak pustí skladbu Vizionár, tam je to krásne celé vysvetlené. A ty si niekedy hovoríš, akože takto, lebo takto je to celé o tom, že ja mám pocit, že sa tak vnímame v tom prijatí, že sa nejak posúvame, že sme takí spokojnejší aj s vekom, ale občas je moment, keď si ja poviem, keď niečomu nerozumiem, že si poviem, že ja som asi stará, ty kokos, alebo čo, také to mávaš? Že, že sa, ne? Že ty nie si, tak ja som. Takže keď si, čo ja viem, pozeráš TikTok, tak nehovoríš si, že kokos, ja už som asi starý na toto. Akože samozrejme, ale no. zase viem, aký keď som bol ja mladý, a ja Som, s, proste to bola moja doba. Takže musí sa prispôsobiť nejak. Mám TikTok, som tam zatancoval, teraz som tam doma, že vždycky tam tam tenisi, tenis si na tú istú pesničku a úplne mi to tam vybehlo, už tam je 60 več. tisíc. Okay. A, a... aký tanec si No na, na taký tlakový. Ukáže nikto? Ukáž, ukáž. No také... potom ti to ukážem. Potom mi to ukážeš, dobre. Ale, mm. ale, počkaj, ten TikTok svojím spôsobom mi hrá na stranu, pretože ja mám rád typ tejto zábavy. Mm -hmm že si zatancujú. Áno, tak a ja tak, keby... bývalý. Mm -hmm. <laughs> dobre, ale to je nejaký obsah v konečnom dôsledku. Ale Áno. Sú aj také, že ne, neobsahy, ale to už ideme. Z, z no preňujem. pozri si, som zvedavý, že, že čo hovoríš na ten obsah. Ale dobre, niekedy <laughs> aj... Iba akože for je dobrý obsah. Ježiš, to ja milujem sprostý for. Perfektné. No, no uh, Gitánko, ďakujeme ti. Gitánko? To tiež, tiež, pre, prezivka? Gitán, pre Gitáno to... ja po španielsky, ona. Róm. Gitara. Aha. No. <laughs> nie gitara. Nie. Róm. Áno, Rôm. Veď, ale tak, veď ja ťa a vnímam. A veď. že si to povedal, že Róm. Róm. Dobre, dobre, dobre. No, no aj, tak povedz Róm. Róm. <laughs> ale nie Rím po anglicky. Róm. Ale ja som tak... naražal na úplne niečo iné. Ja viem, že si naražal na niečo iné. Ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem, díky a ja. Ďakujem, že si prišiel. A ja by som... Teda my si pozrieme teraz ten TikTok, vy si môžete mm -hmm. pozrieť našu spoločnú fotku a ten TikTok tam možno k tomu pridáme, aby ste vedeli, o čom sa rozprávame, takže to už všetko vás smerujeme niekam inam a tam si budete môcť tento rozhovor aj vypočuť ešte raz, ak ste nezachytili celý. Tak, v premiére vždy v piatok po 17, ale teda keď kliknete k nám na web, teda fanradio.sk, SK, tak tam vás to tak prelinkne na Ja som Fanradio, aj iTunes, Spotify, tam to všetko bude. určite z toho povystrihujeme, samozrejme zmysly, ale, ale inak... Ako... Mňa to veľmi bavilo, nič z toho nestrihajme, prosím. Nie, nebojte sa. Vy sa, vy sa ostrihať cez víkend, dobre? Všetko <tým> dobré a potom sa počujeme opäť na budúce. Ahojte. Ďakujeme. Ahoj. Čau, Vímajte ahoj, sa.